ako trávite u vás doma v rodine Vianoce? Tak klasicky, ja si myslím, že je dôležité, že je rodina pokope a hlavne teda, ako by som povedal, skôr tak ako duchovne, že to je pre mňa to dôležité. A je aj niečo iné, keďže táto korona momentálne, že či nejako to ovplyvnilo vaše Vianoce, ovplyvní to nejako? Tak určite, ako človek je doma zavretý, v podstate nemôže nikam chodiť a o to je to chudobnejšie, samozrejme, no. Čiže vlastne budete okratení o tej návštevy s rodinou, teda predpokladám. Tak ja myslím, že až také to nebude. U nás myslíme všetci zaočkovaní, dá sa povedať, takže myslím, že by sme mali byť OK, relatívne. A nejaký špeciálny zvyk u vás doma 24. decembra? Myslím, že nie. Úplne klasika, tak ako všetci. No, ako trávite, alebo momentálne kvôli situácii, ako nebudete tráviť Vianoce? Takže každoročné Vianoce, to je taká tradícia, kde rodina stále je pokope. My samozrejme ešte štedrá večera, kde sa navečeriame v rodinnom kruhu blízkom. Čakáme na Ježiška, ktorý prinesie darčeky možno. No a potom to máme každý rok zaužívané, k rodičom chodíme. A keby náhodou bol lockdown alebo obmedzenie nejaké? Keby bolo nejaké obmedzenie, tak si myslím, že stretávame sa stále, sme blízko, bývame blízko seba, tak si myslím, že by to nejako neohrozil ani lockdown. A budú sa líšiť nejako inak tieto Vianoce? Keďže sú obmedzenia, možno budú aj iné? Myslím si, že nie. Mohlo by napadnúť veľa snehu na Vianoce, aby bola taká krajšia atmosféra napriek tomuto všetkému. Čiže vám chýba sneh cez Vianoce? To určite. Takže Vianoce asi trávite v zahraničí. Či ste doma? Vždy sa snažím prísť domov na Vianoce a pre mňa to je čas rodiny. Čiže aj so svojím manželom sme chodili. Minulý rok, bohužiaľ, to boli prvé Vianoce po dlhom čase, čo sme teda nemohli prísť na Slovensko, čo ma veľmi mrzelo. Ale uvidíme tento rok, či sa to podarí. No a pre mňa sú to sú proste... To je náš šalát, zemiakový, ryba a tá rodina. No. A vždy sme sa potom po štiedrovečernej večeri stretávali u mojej starke, keďže mamina má a 5 bratov a 3 z nich sú tu, takže to bolo vždy super, že sme sa stretli ako rodinka. Bohužiaľ nám odišla tento rok starka, takže neviem si ani predstaviť, že aké to bude, bude to úplne zase o niečom inom. Ale vravím, tá rodina pre mňa sú Vianoce. Keďže máte takéto miešané, že manžele z Ameriky, máte aj nejakú tradíciu, takú americko-slovenskú, ktorú dodržiavate? Viete čo, jemu sa veľmi páči tá naša večera, štedrovečerná. Akurát sme riešili jedine to, že keď bude malý väčší, že ako to budeme riešiť, čo sa týka Ježiška, lebo jemu príde veľmi vtipné, že teda nám nosí darčeky malý Ježiško, že ako teda unesie tie darčeky, že u nich chodí teda ten veľký Santa Claus. Ale myslím, že to spravíme potom tak, že dostane nejaké darčeky po večeri 24. a potom si odbali 25. Však aj teraz strašne veľa majú tých darčekov, takže nemusia to hneď naraz všetko otvoriť. Takže nie to. 24. decembra bude nejaký rozdiel v týchto Vianociach tohto roku, alebo? Ja žijem na Slovensku a nebude rozdiel. My si urobíme rodinné Vianoce také, ako vždy mávame, takže... Teším sa na to veľmi. A nejaká tradícia u vás doma, nejaká tradičná len 24. My máme také svoje, nie sú vyslovene také tie typicky slovenské. Samozrejme máme nejaké jedlá, ktoré máme radi. Nedržíme ani pôst, vlastne nečakáme na zlaté prasiatko, ale my máme zase nového psíka. Takže možno to bude tradícia. Minulý rok si ukradla medovníček zo stromčeku prvýkrát, takže zase to bude iné, keď je doma ten nový psíček, takže... Takže tradícia, to sú také malé veci, ktoré robia vlastne tie Vianoce, no. Tak ale nejaké, že by nejakú špecialitku som vám vedela vypichnúť, to nie. Korona nejako ovplyvní túto vašu tradičnú, ten tradičný deň? V podstate nie, je to stále to isté zloženie, ako sme bývali aj v takom užšom krohu rodiny, pretože bývame blízko seba, takže tak ako minulý rok, tak aj tento rok stretneme sa, lebo chceme, no. Vianoce budú nejaké iné? Tento rok, ako tie pominulé roky, keďže situácia aká je, neviem, či sa navštevujete s rodinou?
Tak navštevovali sme sa aj predtým, aj teraz, ako len s rodičmi, so starými rodičmi, všetci sme z dediny tejto jednej, takže sa stretneme po Vianociach, spolu ten obed a potom už je po Vianociach. A je to aj vidieť u vás, teda chcem povedať, že keď sa blížia tie Vianoce, že je niečo iné ako bolo? Alebo to necítite, ten rozdiel? Myslíte, čo sa týka koronavírusu? Myslím, že ani nie. My sme na jednej dedine, čiže to je také, že každý sa stretávame stále rovnako a stále sa aj budeme, že nás to nejako neovplyvní. A tradície, stále tie isté tradície dávate na Vianoce, áno? Stále rovnaké sú peniažky pod obrus a neviem, ako to je potom s tými omšami. Nebola som už dávno, ale chodili sme často, keďže mám teraz malú, tak už sa tak nechodí. Aj to už nebolo na 12, už len na nejakú 10, tak to už tiež malo prestávalo mať nejaké čaro, že tá polnočná omša. A niečo typické, čo máte na 24. decembra len u vás doma, také vaše? Asi nič, také všetko univerzálne, vianočné. Ležanie hlavne na gauči a tak. To je také naše typické. Sero a vlastne nič, tešíme sa na večer, kedy sa spoločne najeme a vlastne rozbalíme tý kopec dáčekov. To je také typické asi pre každú slovenskú rodinu. Čo je kopec pre vás? Kopec? No dozvo, tak ja neviem, no v rámci možností je tak, aby bol plný pod stromčekom. Predpokladám, že len pre dcerku, keďže či máte? Nie, nie, tak je to pre celú rodinu. Či je to, sú rodičia, starka, dcera. A rozpočet máte na Vianoce aký? To sa musí hovoriť. Nie, no nemusí byť cifru, ale takže či je to rozdiel, ako to bolo kedysi, alebo ste, udržujete si finančné tempo? Nie, tak keď je dcera, tak určite nie, lebo vlastne to je vlastne celé Vianoce už o nej, takže vianočné darčeky pre ňu nie v dnešnej dobe sú dosť drahé, ale neovplyvnilo to nejakú finančnú situáciu.